Zbalte ma do krabice. Dobré ráno, Kostolná! Vážne, teraz ma stopuješ, keď točím intro. Dobré ráno, Kostolná Záriečie! Hlásime sa vám animátori z miestneho farského tábora a máme tretí deň v stredu. Jo. Čo? To kto povedal? Čo ste mi doniesli? Že vytrať pery a poslať akože... Čo ste akože za pracovníkov? Prémie? Šachtice? Kde? Kam by ste vy chceli ísť? Mám lovičike mangala? Nemám lovičike mangala. Vás tiež nikam neberú. A shooting star ain't really nothing to see. If you're not right here standing next to me. Títo dnešní ľudia nemajú žiadne hranice.